tí Maďari, toto je, oni veľmi, ako oni hovoria, že chcú byť v Európskej únii, veľmi v nej byť nechcú. To je jedna vec. Toto, čo im teraz urobili, je, že ich strkajú von cez dvere. Hej. A ja netvrdím, že Maďari odídu, ale proste dávajú im zámienku hodne na to, aby, a teraz Orbán má 4 roky pred sebou, takže môže tam kdejaké veci urobiť. Na druhej strane, ak by šlo Maďarsko, tak Poliaci pôjdu tiež, lebo napriek tomu, že Poliaci teda však historicky nenávidia Rusov a trčia Američanov zo zadku, neznášajú Európsku úniu Poliaci. Aj nenormálnym spôsobom, aspoň tá garda, ktorá tam je teraz. Takže ja neviem, prečo toto robia, či sú to... Toto mohlo byť niekedy, si mohol takéto veci robiť, vieš, že o, neposluchlo dieťa, tak si ho prehol cez koleno, dal si mu pozadku. No, ale keď už má 30 rokov to dieťa, to už, vieš, to ťažko. Ťažko budeš takýmito metódami, lebo sa ti zbalí a odíde. Hej. A ono to tu hrozí. Ak pôjdu Maďari, tak na 90% mám vrajem, že pôjdu aj Poliaci. A to bude začiatok konca Európskej únie. Pokiaľ Európska únia sa sama samozrejme ekonomicky nezničí, čo toto Robert Fico jasne naznačil. Čo pri Green Deale samozrejme, pri ich zelenej politike, ktorá sa pomaly ale isto začína rúcať, je dosť možné. Dokonca aj na Slovensku sa už premýšľa nad tým, že Green Deal nie je bohujaký nápad. Ale pridávať do benzínov etanol, ktorý sa vyrába, či už z kukurice alebo z repky, to už že vraj nebude ani tak dobré. Televízia Markiza. Hraj mašinka. Najskôr to bolo žlté zlo a teraz má zachrániť našu sebestačnosť. Okolo repky olejnej sa neustále vedú polemiky. Najnovšie už nemá končiť v motoroch aut, ale v kuchyni. Štát sa dohodol so súkromníkom na obnovení výroby jedlých olejov. Táto fabrika lisuje repku na olej, ktorý končí v motoroch aut. So štátom sa však dohodli, že prehodia výhybku. Do 3/4 roka chcú zabezpečiť aj výrobu potravinárskeho oleja. Verím, že podpisom tohto memoranda sme zabezpečili olejovú sebestačnosť Slovenska. Spolu má zo závodu ročne odísť 50 000 tón. Presne taká je spotreba všetkých jedlých olejov na Slovensku. Repkového, slnečnicového či olivového. Toto nepôjde na úkor iných výrob alebo inej spotreby oleja na Slovensku. Napríklad spotreby oleja na technické účely na výrobu biodízlu. Len niekde 3% našej ročnej spotreby jedlých olejov vieme vyrobiť na Slovensku. No a toto je príčina problému. Na tomto mieste kedysi stál legendárny bratislavský závod Palma. Tu sa kedysi lisovalo gros slovenského oleja. No pred 10 rokmi podnik zatvorili a dnes má na jeho mieste vyrásť nový developerský projekt. V priemyselnom areáli má vzniknúť nová mestská štvrť. Karty zamiešala aj vojna na Ukrajine. Obidva štáty zapojené do konfliktu sú najvýznamnejšími vývozcami slnečnicového oleja. Výpadok dodávok tlačí nie len na cenu, ale spôsobuje aj lokálny nedostatok oleja v obchodoch. Stáva sa, že ak objednáme určité množstvo, nepríde celé množstvo. Toto všetko tlačí aj na ceny repky olejnej, keďže končí ako biozložka. V palivách takto dvíha aj ceny na čerpacích staniciach. Aj kvôli tomu niektoré štáty vyškrtli biozložku z prímesí. Na Slovensku o niečom podobnom zatiaľ neuvažujeme. Keby sme zrušili tú biozložku, tak naša závislosť na ruskej rope ešte viac stúpne. Roman Rutka, ja Marek Gudiak, televízia Markíza. Uznaj. Môj Bože, na nebesi, jak milostivý, jak si tam, tak mi pomôž, lebo toto je ťa šlak trafiť. No jasne, veď ako prečo nie. Veď jasne, veď nech je biozložka v palivách. Nezabúdajte na to, že tú mňamku, čo tlačíte do svojich aut, vám priniesli pán Fico a pán Kotleba. Aj? Nezabúdaj na to. Nie ako v Nemecku, že nechali aj to. Aj? A v iných štátoch nie. U nás sa prešlo 100%, lebo Kotlebovci a Smeráci chceli mať zelené Slovensko. No, tak to máte. No. Tak možno aj toto zvyšuje určitú časť teda ceny tých palív.
Ne, tak to len aby ste vedeli. Aj. Lebo ak bude niekto vykrikovať, napríklad nejaký smerák, že ceny idú hore, no tak...